Pokračovať budeme dobrou správou. Naše mesto totiž neprestáva rásť do krásy a aj v tomto roku pokračuje v nastavenom trende rekonštrukcií. Naposledy sa renovačné práce uskutočnili na uliciach Športová, Záhranická a Kapitána Úhra. Tvár mesta sa stále mení. Ďalší zrekonštruovaný chodník pribudol na Športovej ulici. S renovačnými prácami sa začalo už na konci minulého roka. Niečo sa podarilo nám spraviť cez zimu, keď boli priazné počasí a teraz sa pokračuje. Celá ľavá strana Športovej ulice až po Tematinsku je takmer hotová a rekonštrukcia pokračuje ďalej. Začalo sa s rekonštrukciou pravej strany od ulici Jánošikovej až po vjazd na AFC Považan. Povrch komunikácie bude zo zámkovej dlažby a rovnako pribudnú aj nové obrubníky. Samozrejme, prispôsobujeme to jestujúcim vjazdom a malo by to byť hotové podľa uzavretej zmluvy do 30.3. tohto roku. Rekonštrukcia chodníka prebieha aj na Kmeťovej ulici. Spolu s ňou nový šat dostávajú tiež ulica Kapitána Uhra a jeden chodník na ulici Záhradníckej. Renovácia týchto komunikácií sa začala približne v polovici februára. Firma pokračuje, takže takisto chodníky budú zrekonštruované z povrchu zo zámkovej dlažby, vymenajú sa tu obrubníky, prispôsobujú sa vjazdy. O ponechaní zelene sa ešte rozhoduje, nakoľko starostlivosť o ňu je pomerne zložitá a už teraz sa vie, že o mnoho ľahšie by bolo celý chodník vydláždiť. Koniec rekonštrukcie je naplánovaný na 30. mája tohto roku. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.